Voliteľné polia slúžia na evidovanie rôznych údajov o príjemcoch. Napríklad, ak máte zoznam svojich zákazníkov, máte k dispozícii ich mená, priezviská a bydliska, tieto údaje sa registrujú vo voliteľných poliach. Pokiaľ si chceme pozrieť voliteľné polia, klikneme si na zoznamy príjemcov, zobraziť voliteľné polia. Zobrazia sa nám systémom evidované voliteľné polia, ktoré môžeme využiť pri našich zoznamoch. Pokiaľ by sme potrebovali evitovať pri zákazníkoch iné údaje, ako nám systém ponúka pri voliteľných poliach, musíme takéto pole vytvoriť. Čiže napríklad chceme evidovať ID zákazníka, to znamená, že si musíme kliknúť na vytvoriť voliteľné pole a vytvoriť ID zákazníka. Čiže názov voliteľného pola zvolíme ID zákazníka. Bude to textové voliteľné pole, síce mohlo by to byť aj číslo, ale keďže IDčka občas obsahujú aj písmená, ponecháme to ako textové. Toto pole nebude povinné, pretože ak by sme zvolili, že je to povinné, museli by sme to IDčko zákazníka evidovať pri každom zákazníkovi a pokiaľ by sme to niekde nemali zaevidované, napríklad pri importe, import by nám neprebehol. Preto to ponecháme odkliknuté. Klikneme si na ďalej. A špecifikácie voliteľného pola momentálne nebudeme vyplňať, keďže nechceme obmedzovať ani minimálnu, ani maximálnu dĺžku tohto pola. Pokiaľ by sme napríklad mali poštové smerové číslo, mohli by sme zadať maximálnu dĺžku na 6 znakov, aj s medzerou, aby to bolo, a minimálna dĺžka musí byť 5 znakov. Nebudeme to vyplňať, preto si klikneme na ďalej. A vyberieme si zoznam, v ktorom chceme IDčka zákazníkov evidovať, napríklad registrácie z webu. Klikneme si na uložiť a máme vytvorené voliteľné pole ID zákazníka, je to textové a nepovinné pole. Systémové voliteľné polia nemôžeme upravovať ani mazať, ale keďže ID zákazníka sme vytvorili my, mohli by sme to v budúcnosti alebo aj teraz upraviť alebo vymazať.